Najbližšie voľby nás čakajú v roku 2022. Budú to voľby do vyšších územných celkov, čiže krajskí poslanci a župan, a tiež voľby komunálne, čiže starostovia, primátori a ich zastupiteľstvá. Poprvý raz budú oboje voľby súčasne. Všetko to bude zlúčené, občania budú dostávať viacej papierov, ušetrí sa časť finančných prostriedkov, bude v tom trošku viacej roboty, ktorá je, ale urobíme to všetko naraz. Voľby však znamenajú okrem iného aj volebné kampane a tie upravuje zákon číslo 181. Jedna z úprav sa týka aj regionálnych médií. Kým doteraz ste pri voľbách do Národnej rady alebo pri eurovoľbách mohli zaplatiť reklamu u každej televízie, či už regionálnej alebo verejnoprávnej, tak čuduj sa svete, práve pri komunálnych voľbách, kedy je to najviac potrebné, tak sa to urobiť nedalo. Ak sa ma spýtate, prečo to tak je, tak neviem vám na to odpovedať. Mojou úlohou bolo urobiť to tak, aby to bolo vždy počas každých volieb rovnaké. Pravidlá volebnej kampane sa teda zmenili k lepšiemu, sú férovejšie, transparentnejšie a hlavne sa odstránila diskriminácia regionálnych médií. Politická reklama pred voľbami sa tak stane finančne dostupnou aj pre bežného občana, ktorý má ambície kandidovať. Svoj program bude môcť predstaviť podrobnejšie a občan volič sa bude môcť lepšie rozhodnúť. Bude mať občan konečne šancu dozvedieť sa, čo ktorý kandidát chce pre obec alebo mesto urobiť a nebude mu v tom nikto brániť. Pretože doteraz bolo možné robiť diskusie, ale v rámci diskusie sa pýtal moderátor. Moderátor kladol otázky. Ak mal moderátor niekoho, o kom si myslel, že je vhodnejší a lepší, no tak mu dával otázky šité na telo a ten, ktorý bol skutočne dobrý, sa často buď nedostal k slovu, alebo odpovedal na úplne iné veci. Zjednodušenie a zlúčenie dvoch volebných aktov do jedného termínu v roku 2022 prinesie okrem organizačných zmien aj nemalú finančnú úsporu a pravdepodobne aj vyššiu volebnú účasť.